Koncom februára 1994 sa nad nízkymi Tatrami držala sivá obloha. Ako by sa hory nevedeli rozhodnúť, či príde odmek alebo ďalší prudký mráz. V dolinách už miestami kvapkala voda zo striech, no vo vyšších polohách ležal tvrdý sneh, ktorý vietor navieval do vysokých závejov. Pred horskou chatou pri Čertovici stálo staršie vozidlo Škoda 1203 a vedľa neho 5 dievčat v pestrofarebných bundách. Smiali sa, kontrolovali fotoaparát na kinofilm a upravovali si čiapky, ako by sa chystali na obyčajný školský výlet. Muž, ktorý ich mal sprevádzať, sa volal Milan Hronec. Mal 48 rokov, široké plecia, prešedivené vlasy a tvár poznačenú vetrom. Hory poznal lepšie než ulice vlastného mesta. Vedel, kde sa v hmle láme chodník, kde sa pod snehom skrýva kosodrevina a kde sa lavína spustí aj po jedinom neopatrnom kroku. Dievčatá prišli z Bratislavy, študovali na vysokej škole a výlet si naplánovali ako posledné spoločné dobrodružstvo pred skúškami. Posledná, Veronika, mala krátke tmavé vlasy, ostrý pohľad a vedie to len jeden deň, povedala, keď Milan tretíkrát kontroloval ich výstroj. Vyjdeme hore, prejdeme hrebeň a večer sme na chate. Na čo nám je lano a polovica tých vecí? Milan jej vzal z ruky tenkú mäskú rukavicu. Pretože toto nie je rukavica do hôr. Keď sa zmení počasie, prsty ti v nej stuhnú skôr, než si to všimneš. Veronika prevrátila oči, no Katarína ju potiahla za rukáv. Dievčatá si požičali náhradné rukavice a návleky. Milan potom rozložil na kapote papierovú mapu. Ukázal trasu cez les, otvorený svah, hrebeň a zostup k malej chate na druhej strane. Podľa predpovede mal vietor popoludní zosilnieť, sneženie sa však čakalo až v noci. Ak sa počasie zhorší skôr, otočíme sa, povedal. Bez diskusie. Samozrejme, prikývla Katarína. Veronika sa len pousmiala. Vyrazili krátko po 8. Spočiatku bol výlet presne taký, aký si dievčatá predstavovali. Les bol tichý, sneh pod topánkami vrzgal a pomedzi smreky prenikalo bledé svetlo. Milan kráčal vpredu rovnomerným tempom a občas čakal, kým ho dobehnú. Po hodine si všimol prvý zlý znak. Vietor sa otočil zo západu na sever a priniesol jemný, suchý sneh. Na hrebení sa tvorili dlhé perá zvíreného snehu. Milan ich chvíľu sledoval a skontroloval hodinky. Zrýchlime. Veď máme dosť času, namietla Veronika. Počasie čas nemeria podľa našich hodiniek. Keď vyšli nad hranicu lesa, vietor ich udral do tvári tak silno, až Lucia prestala žartovať. Pred nimi sa tiahol biely svah bez jediného stromu. Chodník sa dal rozoznať podľa tyčí vyčnievajúcich zo snehu. Milan sa sklonil, nabral hrst snehu a stisol ju. Horná vrstva bola tvrdá, pod ňou však cítil mäkký, nesúdržný sneh. Ideme späť, rozhodol. Katarína prikývla okamžite. Zuzana si vydýchla, len Veronika zostala stáť. Teraz? Veď sme skoro hore. Nie sme skoro hore. Chata na druhej strane je bližšie než cesta späť. Milan sa k nej otočil. Nie je. A tento svah sa mi nepáči. V tom sa od hrebeňa ozvalo tlmené zadunenie, ako by niekde pod nimi praskla hrubá doska. Milanovi stuhla tvár. Všetky za mnou, rozostupy 5 metrov. Nestúpajte mimo mojich stôp. Začali zostupovať. Vietor zhustol a o pár minút sa krajina stratila v bielej hmle. Ich stopy sa zaplňali snehom. Milan kráčal opatrne, skúšal terén palicou a vyhýbal sa miestam, kde sa sneh leskol hladkou napnutou vrstvou. Potom sa stalo niečo, čo neskôr každá opisovala inak. Lucia tvrdila, že najprv zbadala, ako sa celý svah nad nimi pohol. Zuzana si pamätala ostrý zvuk podobný trhaniu plachty. Katarína počula Milanov výkrik, Monika iba zrazu stratila pôdu pod nohami. Milan videl tenkú prasklinu, ktorá sa rozbehla po svahu rýchlejšie, než človek dokáže urobiť jediný krok. K zemi! Batohy neodhadzovať! Snehová doska sa otrhla asi 50 metrov nad nimi. Najprv sa posúvala pomaly, no v zápätí masa snehu nabrala rýchlosť a začala sa lámať na veľké bloky.
Milan schmatol Zuzanu za rameno a strhol ju k skalnému výčňovku. Katarína sa hodila na Moniku. Lucia zmizla v oblaku prachového snehu. Veronika sa pokúsila utekať bokom, no prúd ju zrazil. Svet sa premenil na rev, tlak a tmu. Milan cítil, ako ho sneh zdvihol, otočil a hodil o tvrdý podklad. Udrel si bok a chvíľu nevedel, kde je hore. Držal ruky pred tvárou a snažil sa vytvoriť priestor na dýchanie. Masa ho niesla niekoľko metrov, potom sa zastavila tak náhle, až mu vyrazilo dých. Zostal pod tenkou vrstvou snehu, no jedna ruka trčala von. Vyhrabal sa a začal kričať mená dievčat. Vietor mu slová trhal z úst. Katarína, Lucia, Monika, Zuzana, Veronika. Najprv nič. Potom sa spod snehu ozval kašel. Milan začal hrabať holými rukami. Našiel Katarínu, ktorej vyčnievala červená kapucňa. Bola otrasená, ale živá. Spoločne vytiahli Moniku. Krvácala z nosa a plakala, no vedela hýbať rukami aj nohami. Zuzanu našli pri skale. Mala poranené zápestie. Lucia bola ďalej. Jej batok zostal zachytený o kosodrevinu a vďaka nemu neležala hlbšie. Keď ju vytiahli, nedýchala. Milan jej uvoľnil ústa, zaklonil hlavu a začal s oživovaním. Po niekoľkých vdychoch sa prudko nadýchla a vykašľala sneh. Chýbala Veronika. Milan si zapamätal miesto, kde ju lavína zasiahla a smer, ktorým ju niesla. Nemali vyhľadávače, iba jednu lavínovú šnúru, ktorú si Veronika nepripevnila správne. Na povrchu nebolo nič a sneh rýchlo tvrdol. Hľadajte palicami, pomaly, vedľa seba. Dievčatá sa triasli, ale poslúchli. Milan sondoval svah systematicky. Vedel, že po 15 minútach šanca na prežitie prudko klesá. Vietor zasypával ich stopy a svah nad nimi nebezpečne hučal. Zuzana zrazu vykríkla. Jej palica narazila na niečo mäkké. Milan odhodil rukavice a začal kopať. Ostatné sa pridali. Asi pol metra pod povrchom sa objavila Veronikina topánka, potom noha a telo skrútené na boku. Tvár mala modrastú, ústa plné snehu. Milan ju vytiahol, vyčistil jej dýchacie cesty a začal stláčať hrudník. Dýchaj, no tak dievča, dýchaj. Katarína klačala vedľa neho a plakala. Monika sa modlila šeptom. Po chvíli Veronika zachrčala, obrátila hlavu a nadýchla sa. Otvorila oči, no nedokázala hovoriť. Pravá noha ju bolela, ale nebola zlomená. Všetkých 6 prežilo prvý úder hory. Ich nešťastie sa však ešte len začínalo. Lavína zasypala chodník a odrezala návrat do doliny. Viditeľnosť klesla na niekoľko metrov. Milanov kompas pri náraze praskol, jedna palica sa stratila. Lucia navyše pri páde stratila mapu uloženú vo vonkajšom vrecku. Milan síce poznal terén, no v bielej tme sa aj známy svah mohol zmeniť na pascu. Musíme ísť dole, povedala Katarína. Milan sa pozrel na miesto, kde predtým viedol chodník. Nad ním sa odlomila ďalšia vrstva snehu a ticho sa zosunula do žľabu. Tam už nepôjdeme. Tak kam? Milan ukázal do bielej hmly smerom na východ. Spomenul si na starú pastierskú kolibu, ktorú kedysi používali lesní robotníci. Nebola zakreslená v turistických mapách a nevedel, v akom je stave. Ak ešte stála, mohli sa v nej ukryť. Ak ju nenájdu, zostanú na otvorenom svahu pri teplote, ktorá mala po zotmení prudko klesnúť. Je tam koliba, možno 2 kilometre. Možno? Ozvala sa Veronika slabým hlasom. V tejto chvíli nemáme nič lepšie než možno. Zviazal ich krátkym lanom, aby sa v mle nestratili. Veroniku podopierali Katarína a Zuzana. Milan šiel prvý a hľadal bezpečný prechod pomedzi závany. Každý krok bolel, pretože pri lavíne si narazil rebrá, no nikomu to nepovedal. Vietor zosilnil natoľko, že sa museli nakláňať dopredu. Sneh im zalepoval oči a prenikal pod oblečenie. Počase Monika povedala, že už nevládze. Milan našiel vo vrecku čokoládovú tyčinku a rozdelil ju medzi všetky. Veronika odmietla svoj kúsok, ale on jej ho vložil do ruky. Teraz sa nehrá na hrdosť. Teraz sa prežíva. Kráčali ďalej. Čas stratil význam. Snehová búrka pohltila všetko okrem lána medzi nimi. Milan sa orientoval podľa sklonu svahu, smeru vetra a tmavý škvrn kosodreviny.
Keď už začínal pochybovať, zbadal v hmle tmavý obdĺžnik. Najprv si myslel, že je to skala. Potom uvidel šikmú strechu zaťaženú snehom. Tam! Dievčatá takmer nereagovali. Boli príliš vyčerpané. Milan ich doviedol k nízkym dverám a odhrnul závej. Dvere boli zamrznuté, preto do nich udieral ramenom, až povolili. Dnu sa prevalil sneh a pach starého dreva. Koliba mala jednu miestnosť, hlinenú podlahu, lavicu a malé železné kachle. V rohu ležalo niekoľko polien prikrytých plesnivou plachtou. Strecha na jednom mieste zatekala, no steny stáli. Milan zapálil oheň pomocou brezovej kôry, ktorú nosil v nepremokavom vrecku. Keď sa prvý plameň chytil dreva, dievčatá si sadli tesne k sebe. Lucia plakala bez zvuku. Monika si držala krvavú vreckovku pri nose. Zuzana mala opuchnuté zápestie. Veronika sedela pri stene prikrytá 2 bundami a hľadela do zeme. Katarína sa obrátila k Milanovi. Zajtra sa vrátime? Milan otvoril dvere a pozrel von. Búrka silnela. Sneh sa hromadil tak rýchlo, že ich stopy už neexistovali. V diaľke opäť zadunelo. Zajtra uvidíme, povedal. Nechcel im prezradiť, čo vedel. Lavína pravdepodobne zničila jedinú bezpečnú cestu späť. Nikto presne nepoznal ich zmenenú trasu. Na chate ich začnú hľadať až večer a záchranári sa v takejto búrke nemusia dostať ani nad hranicu lesa. V kolibe navyše našiel drevo možno na jednu noc, trochu čaju, 3 konzervy a nič viac. 6 ľudí, 3 konzervy. Zima, ktorá sa len začínala. Milan zavrel dvere a prisunul k nim lavicu, aby ich vietor nevyrazil. Potom sa posadil pri kachliach a počúval ich nepravidelný dých. Všetky prežili lavínu, ale hory ich ešte nepustili. Vonku sa zotmelo a búrka zakryla celý svet. Výlet, ktorý mal trvať jediný deň, sa skončil. Boj o návrat domov sa práve začal. Oheň v železných kachliach horel slabo. V kolibe bolo chladno, no v porovnaní s búrkou vonku pôsobilo aj pár stupňov nad nulou ako záchrana. Dievčatá sedeli natlačené vedľa seba, zabalené v bundách a dekách, ktoré Milan našiel v drevenej truhlici pri stene. Deky páchli dymom, myšami a vlhkosťou, ale nikto sa nesťažoval. Milan si sadol k dverám a opatrne si nahmatal bok. Pri každom hlbšom nádychu ho pichlo pod rebrami. Pravdepodobne ich mal narazené, možno jedno aj prasknuté, no zatiaľ dokázal dýchať a chodiť. Oveľa viac ho zaujímali dievčatá. Lucia sa triasla, hoci sedela najbližšie pri kachliach. Mohol to byť chlad, šok alebo oboje. Monika mala opuchnutú peru a krvácanie z nosa už ustalo. Zuzanino zápestie napuchlo a pri pohybe ju bolelo, no prsty cítila. Veronika si držala pravú nohu a odmietala sa na kohokoľvek pozrieť. Katarína ako jediná pôsobila sústredene. Milan vyťahol lekárničku. Najprv skontrolujeme zranenia, potom jedlo, vodu a drevo. Veronika zdvihla hlavu. Nemali by sme sa pokúsiť dostať späť, kým ešte nie je úplná noc? Je úplná noc, odpovedal Milan. A vonku je výchrica. Keby sme teraz vyšli, do 10 minút sa stratíme. Záchranári nás budú hľadať na pôvodnej trase. To áno. Tak musíme byť tam, kde nás budú hľadať. Milan sa na ňu pokojne pozrel. Na pôvodnej trase je lavínový žľab. Navyše tam práve padajú ďalšie dosky. Ak sa chceš vrátiť, musela by si prejsť miestom, ktoré nás takmer zabilo. Veronika stisla pery. Takže tu len budeme sedieť? Dnes v noci áno. Prežiť noc je momentálne naša jediná práca. Jeho hlas nepripúšťal diskusiu. Katarína mu podala lekárničku a spoločne dievčatá ošetrili. Zuzane spevnili zápestie elastickým obväzom a 2 tenkými doštičkami, ktoré Milan odlomil zo starej debničky. Monike vyčistili ránku na pere. Lucia nemala viditeľné zranenie, len neustále drkotala zubami. Najhoršie vyzerala Veronikina noha. Členok bol opuchnutý, ale kĺb nebol neprirodzene vytočený. Milan jej topánku nezobul úplne, aby ju potom pri väčšom opuchu dokázala znovu obuť. Uvoľnil šnúrky a členok spevnil. Dokážeš na ňu stúpiť? Veronika sa s pomocou steny postavila. Keď preniesla váhu na pravú nohu, skríkla a okamžite si sadla. Takže nie. Nie je zlomená, povedal Milan. Ale zajtra s ňou ďaleko nepôjdeš.
Zajtra už tu predsa nebudeme. Milan na to neodpovedal. Keď boli zranenia ošetrené, vysypal na lavicu všetko jedlo. 3 konzervy bravčového mäsa, ktoré našiel v kolibe, 1 balenie suchárov, 2 čokoládové tyčinky, hrsť orechov, 4 jablká, niekoľko cukríkov a malé vrecko ovsených vločiek. Dievčatá mali v batohoch aj pár obložených chlebov, no väčšina bola rozmočená snehom. Jeden sa dal zachrániť, ostatné boli premočené a rozpadávali sa. Lucia sa pozrela na jedlo a nervózne sa zasmiala. To je všetko? To je všetko, čo máme teraz pred sebou, povedal Milan. Veď ráno nás nájdu, ozvala sa Monika. Určite už vedia, že sme sa nevrátili. Možno vedia, ale nevieme, či sa k nám dokážu dostať. Milan rozdelil jeden chlieb na 6 častí. Každému dal kúsok jablka, niekoľko orechov a polovicu cukríka. Konzervy neotvoril. Veronika sa na svoj prídel chvíľu dívala. To je večera? Áno. Veď ja som od rána skoro nič nejedla. Ani ostatní. Máme 3 konzervy. A nevieme, koľko dní tu zostaneme. Veronika chcela niečo povedať, no Katarína ju predbehla. Milan má pravdu. Veronika sa k nej prudko otočila. Samozrejme, ty budeš súhlasiť so všetkým, čo povie. Nie, len nechcem zjesť všetko počas prvej noci. A ja nechcem zajtra omdlieť od hladu. Milan položil dlaň na lavicu. Počúvajte ma. Od tejto chvíle nebudeme jesť podľa chuti, ale podľa potreby. Nebudeme míňať drevo, lebo je nám príjemné teplo. Nebudeme vychádzať sami. A nikto nebude brať nič zo zásob bez toho, aby o tom vedeli ostatní. To sú vaše pravidlá? Spýtala sa Veronika. Nie. To sú pravidlá zimy. Tento raz už nikto nenamietal. Po jedle Milan prehľadal kolibu. Pod lavicou našiel hrdzavú sekeru, starý hrniec, hrnček a zápalky zabalené v novinách z roku 1987. V truhlici boli 2 sviečky a kus povrazu. Na povale objavil niekoľko ďalších polien, no časť z nich bola znitá. Najväčším problémom bola voda. Všetci mali v termoskách a fľašiach dohromady sotva 2 litre. Milan naplnil hrniec čistým snehom a položil ho na kachle. Keď sa roztopil, zostala na dne len tenká vrstva vody. Toľko snehu a tak málo vody, zašepkala Monika. Sneh je hlavne vzduch, vysvetlil Milan. A jesť ho nesmiete, ochladí vás vnútra. Lucia držala hrnček oboma rukami a čakala, kým na ňu príde rad. A čo ak budeme smedné? Budeme topiť sneh, pomaly, vždy keď bude horieť oheň. Katarína si všimla, že Milan nepije. A ty? Pil som. Nie, nepil. Milan sa na ňu pozrel, potom si vzal jeden dúšok. Vedel, že príklad je v skupine rovnako dôležitý ako rozkaz. Keby videli, že si odopiera vodu, začali by robiť to isté, alebo by ho podozrievali, že sa snaží zásoby šetriť na ich úkor. Vietor búšil do stien a cez škáry v doskách prefúkoval sneh. Milan s Katarínou utesnili najhoršie miesta kusmi starej látky. Dvere spevnili lanom a lavicou. Potom rozdelil nočné služby. Každé 2 hodiny mal niekto prikladať do kachlí, kontrolovať dvere a topiť sneh. Veroniku zo služby vynechal pre zranenú nohu. Lucia sa okamžite ozvala, že sama bdieť nedokáže. Nebudeš sama, povedal Milan. Vždy budú hore 2. A čo budeme strážiť? Oheň, počasie a seba navzájom. Veronika sa ironicky usmiala. Pred čím? Pred vlkmi? Pred panikou, odpovedal. Spali v 2 skupinách, čas pri kachliach a čas na lavici. Pod seba si dali batohy, pretože studená zem odvádzala teplo. Milan ich prinútil vyzúť si mokré ponožky a zavesiť ich pri kachliach. Lucia protestovala, no keď jej ukázal biele znecitlivené prsty, prestala. Suché oblečenie je dôležitejšie než pohodlie, povedal. Ak budete spať v mokrom, ráno sa nemusíte postaviť. Prvú službu držal Milan s Katarínou. Ostatné sa uložili, ale dlho nikto nezaspal. Každé silnejšie zadunenie vetra znelo ako ďalšia lavína. Monika potichu odriekala modlitbu. Lucia sa pri každom zvuku mykla. Veronika ležala chrbtom k ostatným. Katarína sedela pri kachliach a prikladala do ohňa tenké triesky.
Naozaj si myslí, že nás zajtra nenájdu? Spýtala sa šeptom. Milan chvíľu mlčal. Myslím si, že nás budú hľadať. To nie je to isté. Nie. Ako dlho môžeme zostať tu? Pozrel na drevo. S týmto množstvom možno 2 dni, ak budeme kúriť opatrne. Potom budeme musieť nájsť ďalšie. A jedlo? Ak ho rozdelíme, vydrží dlhšie než drevo. Katarína sa zadívala do plameňov. Veronika to nezvládne. Zvládne, len ešte nevie, že musí. Ona nie je zlá, len potrebuje mať veci pod kontrolou. Tu ich pod kontrolou nemá nikto. Po polnoci ich vystriedali Monika a Zuzana. Milan si ľahol, no bolesť v rebrách mu nedovolila spať. Počúval ich tichý rozhovor o rodičoch, domove a strachu, že sa už nevrátia. V kolibe nemal ich strach kam uniknúť. Niekedy pred svitaním Milan začul jemné škrabanie. Otvoril oči a uvidel Veroniku pri lavici so zásobami. V ruke držala jeden z cukríkov. Čo robíš? Spýtal sa. Veronika stuhla. Som hladná. Všetci sme. Je to len jeden cukrík. Polož ho späť. Nebudeš mi rozkazovať, čo môžem zjesť. Jej hlas zobudil ostatné. Lucia sa posadila, Monika prestala prikladať a Katarína sa na Veroniku neveriaco pozrela. Milan vstal pomaly. Bok ho prudko zabolel, no nedal to najavo. Ten cukrík nepatrí mne ani tebe, patrí skupine. To je smiešné. Nie je. Takže teraz budeme všetko deliť ako v pionierskom tábore? Budeme deliť všetko, lebo ak si každý vezme čo chce, o 2 dní nemáme nič. Veronika zvierala cukrík v dlani, v očiach mala hnev, ale aj hanbu. Nakoniec ho položila späť. Dobre, ale keď ráno prídu záchranári, chcem, aby ste si zapamätali, ako ste sa ku mne správali. Milan prikryl zásoby plachtou. Keď ráno prídu záchranári, budem najšťastnejší človek v týchto horách. Veronika sa vrátila na svoje miesto, nikto už nezaspal úplne. Za úsvitu búrka trochu ustúpila, vietor stále fúkal, no medzi nárazmi bolo počuť ticho. Milan odsunul lavicu a opatrne otvoril dvere. Pred kolibou stála takmer meter vysoká stena snehu. Obloha bola olovená a všetky okolité svahy vyzerali rovnako. Žiadne stopy, žiadny chodník, žiadny dým zo vzdialenej chaty. Dievčatá vyšli po jednej von, smreky sa ohýbali pod snehom a v doline ležala hustá hmla. Milan priviazal na tyč červenú šatku z Lucínho batoha, aby ju mohli zbadať záchranári. Potom vyšiel niekoľko desiatok metrov nad kolibu a pokúsil sa zorientovať. Sneh bol nestabilný. Pri každom kroku sa pod ním oddelovali malé plátne. V diaľke videl miesto, kde lavína zlomila pás lesa. Návrat pôvodnou cestou bol nemožný. Smerom na východ sa črtala dolina, ale medzi nimi a ňou ležal strmý žľab. Keď sa vrátil, dievčatá čakali pri dverách. Tak čo? Spýtala sa Katarína. Milan si oprášil sneh z ramien. Dnes nikam nejdeme. Veronika sa oprela o stenu. A zajtra? To bude závisieť od počasia, od tvojej nohy a od toho, či uvidíme alebo začujeme záchranárov. A ak nie? Milan sa pozrel na každú z nich. Vedel, že odpoveď sa im nebude páčiť, no klamstvo by bolo nebezpečnejšie. Ak nie, budeme musieť rozhodnúť, kto zostane a kto pôjde po pomoc. Lucia zbledla. Monika si pritisla ruky k ústam. Veronika sa prestala hádať. V tej chvíli všetky pochopili prvé a najtvrdšie pravidlo prežitia. Hora sa neprispôsobí človeku. Človek sa musí prispôsobiť hore, aj keď sa mu jej podmienky zdajú nespravodlivé. Milan ich poslal dovnútra a zatvoril dvere. Potom odmeral drevo, rozdelil zvyšok vody a odložil jednu konzervu bokom ako poslednú rezervu. Od tej chvíle už neboli skupinou študentiek na výlete s horským sprievodcom. Boli 6 ľuďmi uväznenými v zime. A každé ďalšie rozhodnutie mohlo určiť, koľký z nich sa vrátia domov. Tretie ráno v kolibe začalo tichom. Vietor sa konečne utíšil, no nikto sa z toho neradoval. Ticho iba zvýraznilo škvrkanie v žalúdkoch, praskanie slabého ohňa a pravidelné kvapkanie vody zo strechy.
Po 2 nociach boli všetci unavení, nevyspatí a podráždení. Oblečenie im nasiaklo dymom. Vlasy mali mastné a tváre sivé od chladu. Milan sedel pri dverách a nožom rozdeľoval posledné jablko na 6 čo najrovnakejších dielov. Robil to pomaly, pretože cítil pohľady dievčat na svojich rukách. Kúsok, ktorý zostal pri jadierkach, odmožil k svojmu prídelu. Veronika sa okamžite ozvala. Ten tvoj je väčší. Milan položil nôž na lavicu. Nie je. Vidím, že je. Je na ňom jadrovník, preto vyzerá väčší. Tak si ho vymen so mnou. Bez slova jej podal svoj diel a vzal si jej. Veronika si jablko prezrela, ako by v ňom hľadala dôkaz podvodu. Ostatné dievčatá mlčali. Pred 2 dňami by sa na takej hádke zasmiali. Teraz sledovali každý kúsok jedla s pozornosťou, akú predtým venovali iba skúškam alebo peniazom. Milan otvoril jednu konzervu mäsa. Tuk na povrchu bol stuhnutý do bielej vrstvy. Zohrial ju pri kachliach, pridal do nej hrsť ovsených vločiek a trochu vody. Vznikla riedka kaša, ktorú rozdelil do 6 hrnčekov. Každý dostal len niekoľko lyžíc. Lucia zjedla svoju porciu príliš rýchlo. Potom ešte dlho olizovala lyžicu a pozerala na hrniec. Môžem ho vyčistiť? Spýtala sa. Milan jej ho podal. Lucia prešla prstom po mastných stenách a oblizla ho. Keď si uvedomila, že ju ostatné sledujú, začervenala sa a odvrátila tvár. Nemusíš sa hanbiť, povedala Monika. Ja sa nehambím, ale hlas sa jej zachvel. Z pôvodných zásob zostávali 2 konzervy, niekoľko suchárov, trochu vločiek, orechy a čokoláda, ktorú Milan označil za núdzovú rezervu. Pri najprísnejšom delení to mohlo vydržať 3 dni. Dreva bolo ešte menej. Počas noci museli oheň 2-krát nechať takmer vyhasnúť, aby ušetrili polená. Ráno bola na vnútornej strane stien námraza. Vyšli všetci. Po búrke vyzeral svet čistý a nebezpečne pokojný. Sneh siahal miestami po pás, konáre smrekov sa skláňali k zemi a obloha bola bledá bez jediného modrého miesta. V diaľke sa nad hrebeňom prevalovali nové mraky. Milan rozdelil lano na 2 časti. S Katarínou a Monikou zamieril k pásu lesa pod kolibou. Lucia, Zuzana a Veronika zbierali konáre bližšie pri stene. Suchého dreva bolo málo. Väčšina ležala pod hrubou vrstvou snehu alebo bola nasiaknutá vodou. Milan sekerou odsekával spodné mŕtve vetvy zo smrekov a Katarína ich viazala do zväzkov. Zrazu začuli krik. Prichádzal od koliby. Milan pustil drevo a rozbehol sa hore. Bolesť v rebrách mu vystrelila do chrbta, no nezastavil. Pri dverách našiel Luciu, ktorá držala Veroniku za rukáv. Zuzana stála medzi nimi a kričala, aby prestali. Čo sa stalo? Zvolal Milan. Lucia ukázala na Veronikinu kapsu. Vzala si jedlo. Nevzala som nič. Videla som ju pri truhlici. Milan natiahol ruku. Ukáž vrecká. Veronika zbledla od hnevu. Nebudeš ma prehľadávať. Tak ich vyprázdni sama. Nemáš na to právo. V kolibe sú spoločné zásoby. Ak si nič nevzala, bude to hneď jasné. Veronika sa pozrela na ostatné. Čakala, že sa jej niektorá zastane. Katarína však sklopila pohľad k jej vrecku. Monika si objala ramená. Zuzana vyzerala zúfalo. Takže mi neveríte, povedala Veronika. Nikto neodpovedal. Prudko vyťahla ruky z vreciek. Na sneh padol zatvorený nožík, vreckovka, hrebeň a 2 sucháre. Lucia sa na ňu vrhla, ale Milan ju zachytil. Ty zlodejka, kvôli tebe budeme hladovať. Sú to len 2 sucháre. Len 2? Máme ich 10. Veronika sa rozkričala, že mala závrat, že potrebuje viac jedla pre zranenie a že Milan rozdeľuje zásoby nezmyselne. Tvrdila, že všetci slabnú práve preto, lebo im nedovolí poriadne jesť. Hovorila rýchlo a hlasno, ako by sila slov mohla zmeniť to, čo ležalo v snehu. Milan počkal, kým sa odmočí. Prečo si sa nespýtala? Lebo by si povedal nie. Možno. Tak vidíš. Nie. Vidím len to, že si ich chcela zjesť potajomky. Veronika kopla do snehu. Ty sa tu hráš na veliteľa. Rozhoduješ, kto dostane jedlo, kto môže výjsť a kto má hovoriť.
Nie sme tvoji vojaci. Nie ste. Preto vám vysvetľujem každé rozhodnutie. Vysvetľuješ? Ty len rozkazuješ. Katarína sa konečne ozvala. Veronika, prestaň. Ukradla si jedlo nám všetkým. Ja som ho ešte nezjedla. To nič nemení. Veronika sa na ňu pozrela, ako by ju udrela. Boli priateľkami od prvého ročníka a Katarína ju dovtedy vždy bránila. Teraz stála na Milanovej strane. Výborne, povedala potichu. Tak už viem, ako to je. Zobrala si palicu a odkrývala za roh koliby. Milan ju nechal odísť len niekoľko metrov. Vedel, že hnev potrebuje priestor, ale tiež vedel, že v horách sa môže aj krátky útek zmeniť na smrť. Sucháre vrátil do truhlice. Potom prikázal, aby všetky zásoby zostali na viditeľnom mieste. Truhlicu už nezatvárali. Každý mal presne vedieť, čo zostáva. Tajomstvo živilo podozrenie a podozrenie mohlo skupinu rozbiť rýchlejšie než hlad. V ten deň už nikto nehovoril o záchranároch s istotou. Obloha zostávala zatiahnutá a nad dolinou visela hmla. Milan 3-krát vyšiel na otvorené miesto a počúval. Nezachytil vrtuľník, píšťalku ani vzdialené hlasy. Raz sa mu zdalo, že počuje motor, ale zvuk sa rozplynul vo vetre. Mohol to byť nákladný automobil na ceste ďaleko v doline, alebo len praskanie lesa. Milan skontroloval aj okolie potoka, ktorý si pamätal z leta, no teraz bol zasypaný. Na jednom mieste začul pod snehom slabé zúrčanie. Spolu s Katarínou odhrabali takmer meter snehu, kým narazili na tenkú vrstvu ľadásť. Pod ňou tiekla voda. Bol to prvý skutočný úspech od lavíny. Naplnili všetky fľaše a termosky. Voda bola ľadanásť, ale čistá. Dievčatá sa po prvý raz za celý deň usmiali. Monika si opláchla tvár, Lucia chcela piť hltavo, no Milan ju zastavil a prikázal jej piť pomaly. Keď sa vrátili do koliby, Veronika sedela sama pri stene. Katarína jej podala fľašu. Našli sme vodu. Gratulujem. Nechcem sa s tebou hádať. Tak sa nehádaj. Mala si nám povedať, že ti je zle. Povedala som to Milanovi, nezaujímalo ho to. To nie je pravda. Veronika sa otočila. Odkedy ho tak dobre poznáš? 2 dni? A už vieš, čo je pravda a čo nie? Katarína stisla fľašu. Poznám teba. A viem, že keď sa bojíš, snažíš sa všetko ovládať. Aspoň niečo robím, ty len poslúchaš. Katarína položila vodu vedľa nej a odišla. Keď si sadla ku kachliam, mala v očiach slzy, ale nedovolila im vytiecť. Večer Milan otvoril druhú konzervu. Tentoraz rozdelil jedlo pred všetkými. Každá dostala rovnaký počet lyžíc. Svoj hrnček položil posledný a nechal Katarínu, aby rozhodla, ktorý mu podá. Chcel odstrániť aj najmenšie podozrenie, že si necháva viac. Jedli pomaly. Každé sústo držali v ústach, kým sa takmer nerozpustilo. Keď Lucia pustila kúsok mesa na zem, okamžite ho zdvihla, oprášila a zjedla. Nikto sa už netváril znechutene. Po večeri Milan rozložil mapu, ktorú mal uloženú pod počívkou batoha. Nebola podrobná a koliba na nej nebola, no dokázal približne určiť ich polohu. Najbližšia horáreň mohla byť 7 alebo 8 kilometrov na juhovýchod. Za dobrého počasia by tam zdravý človek zišiel za niekoľko hodín. V hlbokom snehu, cez neznámy terén a lavínové svahy to mohlo trvať celý deň alebo dlhšie. Nemôžeme tu zostať navždy, povedala Zuzana. Nezostaneme, odpovedal Milan. Tak kedy pôjdeme? Keď sa vyjasní natoľko, aby som videl hrebeň. A keď bude sneh stabilnejší. Veronika sa zasmiala bez radosti. Čiže zase rozhodneš ty. Milan prikývol. O trase áno. Za bezpečnosť tejto skupiny zodpovedám ja. Nikto ťa o to nežiadal. Tvoji rodičia podpísali súhlas, že vás budem viesť. Moji rodičia si myslia, že sme na chate. Tá veta umočala všetkých. Každá si predstavila domov, telefón na chodbe, matku čakajúcu na správu a otca, ktorý možno práve volá horskú službu. V roku 1994 nikto z nich nemal mobilný telefón. Nemohli poslať správu ani oznámiť, že žijú. Medzi nimi a ľuďmi v doline ležalo len niekoľko kilometrov, no mohli to byť stovky. Keď ostatné zaspali, Milan sedel pri dverách a držal v rukách poslednú zatvorenú konzervu. Vedel, že ju bude musieť na ďalší deň otvoriť. Potom im zostanú iba sucháre, vločky, orechy a núdzová čokoláda. Ak sa počasie nezlepší, hlad už nebude len nepríjemným pocitom.
Začne oslabovať svaly, úsudok aj vôľu. Vedľa neho si sadla Veronika. Myslíš si, že som zlá? Spýtala sa. Milan sa na ňu nepozrel. Myslím si, že sa bojíš. To sa bojíme všetci. Áno, ale každý strach vyzerá inak. Chvíľu počúvali praskanie dreva. Tie sucháre som nechcela zjesť oba, povedala. Jeden som chcela dať Lucii. Celý deň sa triasla. Prečo si jej ho teda nedala pred nami? Veronika močala. Možno si chcela jeden dať jej, pokračoval Milan. A možno si to povedala až vtedy, keď ťa prichytili. To musíš vedieť ty. Neveríš mi. Dôvera nie je to, čo od ľudí požaduješ. Je to to, čo im svojimi činmi umožníš. Veronika vstala a odkrývala späť k deke. Predtým sa však zastavila. Keď sa odtiaľto dostaneme, už nikdy nechcem cítiť hlad. Milan sa pozrel na poslednú konzervu. Keď sa odtiaľto dostaneme, budeš si ho pamätať celý život. Ráno našli pascu prázdnu. Návnada zmizla a v snehu zostali iba drobné stopy. Lucia bola slabá, Veronikina noha stále opuchnutá a nad hrebeňom sa znovu zhromažďovali mraky. Milan rozdelil posledné orechy. Tentoraz nikto nekontroloval veľkosť porcií. Dievčatá len otvorili dlane a prijali niekoľko kúskov, ako by išlo o niečo vzácne. Hlad ich ešte nezlomil. Už ich však menil. Odhaľoval v nich sebectvo, strach, hanbu, aj schopnosť podeliť sa o posledné sústo. A Milan vedel, že ďalší deň ukáže, ktorá z týchto stránok bude silnejšia. Na 4. ráno sa Milan zobudil skôr než ostatní. Oheň v kachliach už takmer vyhasol a v kolibe bolo cítiť ostrý chlad. Na okrajoch okna sa vytvorila hrubá vrstva ľadu, takže cez sklo neprenikalo ani sivé svetlo. Milan siahol po poslednom väčšom polene, no ruku zastavil tesne nad ním. Ak ho spáli teraz, večer nebudú mať čím usušiť oblečenie. Priložil len hŕsť tenkých konárikov a prikačil sa pri slabom plameni. Žalúdok ho bolel od hladu a poranené rebrá sa ozývali pri každom pohybe. Horšie však bolo niečo iné. V kolibe už necítil iba strach. Cítil napätie, ktoré viselo medzi spiacimi dievčatami ako natiahnuté lano. Lucia spala s batohom pod hlavou a obe ruky mala obtočené okolo neho. Zuzana si večer schovala vlastný hrnček pod bundu, pretože sa bála, že jeho niekto použije. Veronika ležala oddelene pri stene. Katarína sa od neho odvrátila. Ešte pred lavínou sa všetky rozprávali naraz, požičiavali si oblečenie a smiali sa z rovnakých príhod. Teraz sa každá budila pri najmenšom pohybe tej druhej. Po prebudení rozdelil vôčky uvarené vo vode. Každý dostal riedku porciu bez cukru. Poslednú konzervu neotvoril. Prečo ju šetríme? Spýtala sa Lucia. Na cestu, alebo pre prípad, že niekto zoslabne. Ja som už zoslabla. Všetci sme zoslabli. Veronika sa oprela o stenu. Presne to hovorím od začiatku. Keby sme jedli normálne, mali by sme viac síl dostať sa dolu. A dnes by sme už nemali nič, odpovedala Katarína. Možno by sme už boli v doline. S tvojou nohou? Veronikina tvár stvrdla. Moja noha je lepšia. Včera si ledva prešla k potoku, lebo mi nikto nepomohol. Pomáhali sme ti všetky. Nie všetky. Milan udrel dlaňou do stola tak prudko, že hrnčeky poskočili. Dosť! Všetky stíchli. Od tejto chvíle sa nebudeme vracať k suchárom, povedal. Veronika ich vrátila, vec je uzavretá. Lucia sa neveriacky zasmiala. Uzavretá pre teba. Ja s ňou mám spať v jednej miestnosti. A ona s tebou. Takže ju ešte ľutuješ? Neľutujem nikoho. Snažím sa, aby sme sa nezačali správať ako nepriatelia. Veronika si založila ruky. Možno už nepriatelia sme. Tá veta zostala visieť v chladnom vzduchu. Monika sklopila oči a začala si nervózne šúchať prsty. Zuzana sa pozerala do prázdneho hrnčeka. Milan pochopil, že zákaz mi už nič nevyrieši. Po jedle išli zbierať drevo. Obloha sa trochu vyjasnila, no bolo oveľa chladnejšie. Milan ich priviazal na lano a rozdelil len na dve skupiny na dohľad. Pri starom vývrate našli suchšie konáre a kusy kôry. Po hodine sa ozval vzdialený zvuk. Všetci zastali. Tento raz to nebol vietor ani praskanie stromov. Bol to hlboký, pravidelný huk motora.
Vrtuľník, vykrikla Lucia. Zvuk prichádzal spoza hrebeňa. Dievčatá odhodili drevo a rozbehli sa na otvorený svah. Milan zakričal, aby zostali pri stromoch, ale nikto ho nepočúval. Monika mávala červenou šatkou, Katarína kričala a Zuzana si vyzliekla modrú bundu. Milan vytiahol poslednú svetlicu, ktorú nosil v núdzovom puzdre. Mal iba jednu. Ak ju vystrelí príliš skoro, mraky ju zakryjú. Ak zaváha, vrtuľník odletí. Zvuk zosilnil. Nad vzdialeným sedlom sa objavil tmavý bod. Stojte spolu, kričal. Nechoďte vyššie. Veronika sa však odviazala z lana a začala krývať hore po svahu. Chcela sa dostať nad pás stromov, kde ju posádka uvidí. Lucia ju nasledovala. Sneh pod ich nohami začal praskať. Milan schmatol Luciu za batoh a strhol ju dozadu. Potom dobehol Veroniku. Okamžite dolu! Musia nás vidieť! Stojíš na naviatej doske. Je tam vrtuľník! Veronika sa mu vytrhla a urobila ďalší krok. Pod topánkou sa jej otvorila tenká trhlina. Milan ju bez varovania zrazil na zem a ťahal späť po bruchu. Veronika ho ubrala lakťom do poranených rebier. Pred očami sa mu zatmelo, ale nepustil ju. V tom nad nimi preletel vrtuľník. Bol ďaleko, takmer splýval so sivou oblohou. Milan zdvihol svetlicu, zamieril do voľného priestoru a stlačil spúšť. Červené svetlo vyletelo vysoko, zažiarilo nad lesom a pomaly klesalo. Všetci kričali a mávali. Vrtuľník však pokračoval rovnakým smerom. Na okamih sa zdalo, že spomalil, potom zmizol za hrebeňom. Huk motora slabol, až zostalo iba ticho. Lucia klesla na kolená. Nevideli nás. Možno videli svetlicu, povedala Katarína. Keby ju videli, vrátili by sa. Možno sa nemohli otočiť. Alebo nás nehľadali, ozvala sa Veronika. Milan sa pomaly postavil. Pri dýchaní cítil v boku ostrú bolesť. Veronika si oprášila sneh z bundy a pozrela sa na ňo s nenávisťou. Udrel si ma. Zastavil som ťa. Zhodil si ma na zem pred všetkými. Stála si na lavínovej doske. Vždy máš vysvetlenie. Milan ukázal na trhlinu v snehu. Tam je moje vysvetlenie. Veronika sa ani nepozrela. Kvôli tebe nás nevideli. Kvôli mne si živá. To si hovoríš pri každom rozhodnutí však, že nás zachraňuješ. Možno nás tu v skutočnosti držíš. Katarína sa k nej obrátila. Čo to rozprávaš? Nevieme, kde sme. Nevieme, či tá horáreň existuje. Má mapu, zásoby aj sekeru. Všetko kontroluje on. Milan mlčal, no videl, ako jej slová zasiahli ostatné. Nie preto, že by im verili. Pretože pomenovali obavu, ktorú si možno ani sami nechceli priznať. Lucia sa postavila. Prečo sme ešte stále neodišli? Vysvetlil som vám to. Vysvetlil si nám, že je to nebezpečné, ale tu tiež zomrieme. Dnes sme mali prvý deň s lepšou viditeľnosťou. Potreboval som skontrolovať terén. A skontroloval si ho? Čiastočne. Tak kedy pôjdeme? Zajtra ráno, ak sa počasie nezhorší. Veronika sa trpko usmiala. Zrazu zajtra. Keby sme sa neozvali, nechal by si nás čakať ďalší týždeň. Vrátime sa dnu, povedal Milan. Nikto sa nepohol. Počuli ste ma? Nie sme psi, odsekla Lucia. Milan sa na ňu zadíval. Ešte včera sa bála zostať 2 minúty sama. Teraz stála vedľa Veroniky a vzdorovala mu. Nebola to odvaha. Bol to strach, ktorý si našiel hlas. Katarína pristúpila medzi nich. Prestaňme. Vrtuľník môže byť stále na blízku. Musíme pripraviť väčší signál. Na otvorenom mieste pod kolibou rozložili z tmavých vetiev veľký kríž a pripravili mokré ihličie na dymový signál. Pracovali takmer bez slov. Veronika zostávala s Luciou, Katarína pri Milanovi a ostatné sa báli prikloniť na ktorúkoľvek stranu. Večer sa v kolibe napätie ešte zhoršilo. Milan otvoril poslednú konzervu a rozdelil ju, no Veronika svoj hrnček nevzala. Nechcem nič od teba. Jedlo nie je odo mňa. Ty si rozhodol, kedy ho dostaneme. Lucia položila aj svoj hrnček na stôl. Ani ja nebudem jesť. Monika na ňu vytreštila oči. Prečo? Pretože to nie je spravodlivé. Čo nie je spravodlivé? Všetky máme rovnako. Milan si sadol. Dobre, nejedzte. Katarína sa k nemu prudko otočila.
Milan, nemôžem ich nútiť. Zajtra pôjdeme všetci? Spýtala sa Zuzana. Ak bude Veronikina noha schopná presunu. Je schopná, odpovedala Veronika. To rozhodne terén, nie tvoja hrdosť. A ak poviem, že zostanem? Nikto nezostane sám. Možno zostanem s Luciou. Lucia na ňu prekvapene pozrela, no potom prikývla. Tak zostanem tiež. Katarína neveriacky vstala. Zbláznili ste sa? Nemáte mapu, sekeru ani skúsenosti. Máme kolibu a vodu, povedala Veronika. Záchranári nás tu nájdu skôr než niekde v lese. Pred chvíľou si tvrdila, že nás tu Milan drží. Drží. Ale keď odíde, budeme sa môcť rozhodovať sami. Ráno urobíme rozhodnutie spolu, povedal Milan. Hlasovaním? Spýtala sa Veronika. Vypočujem každú z vás. Potom vám poviem, čo považujem za bezpečné. Takže zase rozhodneš ty. Áno, pretože ak sa rozhodnete zle, ja budem ten, kto vás bude hľadať pod snehom. Veronika sa chystala odpovedať, no z vonkajšej strany koliby sa ozval úder. Všetci stúhli. Po chvíli prišlo škrabanie pri dverách a hlboké zavrčanie. Milan vzal sekeru a naznačil dievčatám, aby zostali vzadu. Opatrne sa pozrel cez škáru. Pri kolibe stáli 2 vlky. Boli vychudnuté a priťahoval ich pach jedla. Jeden obchádzal dvere, druhý očuchával miesto, kde v snehu vyliali zvyšok kaše. Lucia si zakryla ústa. Monika začala šepkať modlitbu. Napadnú nás? Spýtala sa Zuzana. Ak budeme spolu, pravdepodobne nie. Veronika sa zadívala cez škáru. A keď sa rozdelíme? Milan sa na ňu pozrel. Nemusel odpovedať. V noci držali službu po 3. Vlky sa ešte niekoľkokrát priblížili, no horšie bolo močanie vo vnútri koliby. Pred svitaním si ku Kataríne sadla Monika. Myslíš, že Milan vie, čo robí? Katarína sa pozrela na muža spiaceho pri dverách so sekerou vedľa ruky. Myslím, že sa snaží. To som sa nepýtala. Katarína dlho mlčala. Neviem. Tá odpoveď sa Monike nepáčila, ale bola úprimná. Keď sa rozvidnelo, Milan vyšiel von. Na oblohe sa znovu zbierali mraky a zo severu prichádzal vietor. Stopy vlkov viedli okolo koliby a potom dolu k potoku. Signálny kríž bol čiastočne zasypaný. Po vrtuľníku nebolo ani stopy. Milan sa vrátil dnu. Všetky už sedeli pri stole a čakali. Medzi Veronikou a Katarínou zostalo voľné miesto, ako by kolibu rozdeľovala neviditeľná hranica. Musíme odísť dnes, povedal Milan. Popoludní príde ďalšie sneženie. A ak odmietneme? Spýtala sa Veronika. Milan položil mapu na stôl. Potom už našim najhorším nepriateľom nebude zima, hlad ani vlky. Pozrel sa na ne jednu po druhej. Budeme ním my sami. Ráno opustili kolibu ešte pred východom slnka. Nikto sa už nehádal o tom, či majú zostať. Pohľad na takmer prázdnu truhlicu, posledné kúsky dreva a čerstvé stopy vlkov presvedčil aj Luciu, že ďalšia noc na tom mieste by im nepriniesla bezpečie. Milan však vedel, že súhlas skupiny je krehký. Stačí jeden zlý krok, jeden pád, alebo ďalšia zmena počasia a všetky staré obvinenia sa vrátia. Zbalili všetko, čo mohlo byť užitočné. Milan vzal sekeru, mapu, lekárničku a poslednú čokoládu. Katarína niesla hrniec a nádoby s vodou. Monika mala lano, sucháre a vločky. Zuzane pre poranené zápestie nechali najľahší batoh. Lucia si priviazala k pleciam zvinuté deky. Veronike Milan spevnil členok novým obväzom a z rovného konára jej vyrobil palicu. Pred odchodom sa ešte raz pozrel do koliby. Na stôl položil kus papiera vytrhnutý zo starých novín. Ceruskou naň napísal ich mená, dátum, približný čas odchodu a smer, ktorým sa vydali. Papier zaťažil prázdnou konzervou. Myslíš, že sem niekto príde? Spýtala sa Monika. Ak nájdu naše stopy alebo uvidia signálny kríž, možno áno. A keď sa vráti vrtuľník? Milan sa pozrel na zamračenú oblohu. Potom aspoň budú vedieť, že sme kolibu opustili. Veronika stála pri dverách a netrpezlivo sa opierala o palicu. Môžeme už ísť? Milan prikývol. Zavral dvere, no nezamkol ich. Koliba im zachránila život a teraz zostala za nimi ako posledné pevné miesto v horách. Postupovali smerom na juhovýchod.
Milan vybral trasu vedúcu lesom, kde bolo menšie riziko lavíny. Cesta však bola vyčerpávajúca. Sneh siahal po kolená a miestami až po pás. Milan kráčal prvý a vytváral stopu. Ostatné sa striedali za ním. Každých 20 minút zastavovali, aby si Veronika oddychla. Prvú hodinu močala, potom začala zaostávať. Musíme spomaliť, povedala Katarína. Milan zastal. Veronika mala bledú tvár a pery bez farby. Keď si sadla na batoh, ruky sa jej triasli. Jedlo, zašepkala. Milan vyťahol suchár, rozlomil ho na polovicu a jednu časť jej podal. Lucia okamžite zdvihla hlavu. A my? Keď zastaneme na dlhší odpočinok. Takže ona dostane viac? Ona má zranenie a míňa viac síl. V kolibe si hovoril, že všetci dostaneme rovnako. Hovoril som, že budeme jesť podľa potreby. Zaujímavé. Keď si vzala sucháre sama, bola zlodejka. Keď jej ich dáš ty, je to záchrana. Veronika sa prestala načahovať za jedlom. Nechaj si ho, povedala. Milan jej suchár vložil do dlane. Zjedz ho. Nechcem. To nie je ponuka. Veronika sa na ňo zadívala. Potom si vložila kúsok do úst. Lucia odvrátila tvár. Milan videl, že konflikt sa nestratil. Len kráčal spolu s nimi. Predpoludním sa dostali k zamrznutému potoku. Koryto viedlo správnym smerom, ale ľad bol na viacerých miestach prikrytý snehom a Milan nevedel odhadnúť jeho hrúbku. Rozhodol sa postupovať po brehu. Terén bol strmší, plný skrytých koreňov a padnutých kmeňov. Zuzana sa pošmykla ako prvá. Spadla na poranenú ruku a vykríkla. Milan jej obväz znovu utiahol, no prsty mala opuchnuté a slabo nimi hýbala. Katarína navrla návrat do koliby. Veronika sa postavila proti. Prešli sme už príliš ďaleko. Sme vonku sotva 3 hodiny, povedala Katarína. Práve preto sa nemôžeme stále vracať. Takto sa nikdy nikam nedostaneme. A čo ak má Zuzana zlomenú ruku? S rukou sa dá kráčať. Zuzana sa na ňu urazene pozrela. Ďakujem za starostlivosť. Nemyslela som to tak. Viem presne, ako si to myslela. Milan sa postavil medzi ne. 15 minút odpočinku, potom pokračujeme. A prečo nie späť? Spýtala sa Katarína. Pretože Veronika má v tomto prípade pravdu. Návrat by znamenal ďalšie 3 hodiny a minuli by sme polovicu síl bez toho, aby sme sa priblížili k doline. Katarína vyzerala prekvapene. Bola zvyknutá, že Milan odporuje Veronike. Veronika sa však netvárila víťazne. Len si sadla k stromu a masírovala si členok. Počas odpočinku rozdelili 2 sucháre a niekoľko lyžic studených vločiek. Milan si všimol, že Monika svoju časť nezjedla. Keď si myslela, že sa nikto nepozerá, podala ju Zuzane. Nebolo to veľa, no v tej chvíli to znamenalo viac než plný tanier. Okolo poludňa sa obloha začala zatvárať. Od severu prichádzala nízka hmla. Milan zrýchlil, pretože potreboval nájsť miesto na prenocovanie skôr, než začne snežiť. Podľa mapy sa pred nimi mal nachádzať starý zvážnicový chodník vedúci k horárni. Ak ho nájdu, ďalší smer bude jednoduchší. Namiesto chodníka však narazili na široký pás polámaných stromov. Stará lavína alebo výchrica zhodila desiatky smrekov cez seba. Pod snehom vzniklo bludisko dutín, konárov a kmeňov. Obídeme to? Spýtala sa Lucia. Milan sa pozrel na svah. Obchádzka z hora viedla cez otvorený lavínový terén. Zdola bolo počuť potok a breh tam mohol byť príliš strmý. Prejdeme cez les, pomaly. Najprv liezli po kmeňoch. Potom sa museli plaziť popod konáre. Veronika nedokázala preniesť váhu na zranenú nohu a Milan ju na viacerých miestach dvíhal. Pri jednom pohybe mu v rebrách prudko zapraskalo. Zastavil sa, oprel čelo o kmeň a čakal, kým bolesť ustúpi. Katarína si to všimla. Si zranený? Som v poriadku. Nie si. Teraz to nie je dôležité. Ak vedieš skupinu a nevieš poriadne dýchať, je to dôležité. Veronika sa na ňo pozrela z druhej strany kmeňa. Prvýkrát v jej tvári nebol hnev, ale neistota. Od lavíny? Spýtala sa. Milan prikývol. Prečo si nič nepovedal? Pretože by to nič nezmenilo. Veronika sa krátko zasmiala. Takže ty môžeš skrývať veci pred skupinou.
Neskrýval som zásoby. Ale skrýval si, že možno nedokážeš dôjsť po pomoc. Tá veta zasiahla aj ostatné. Milan videl, ako sa v ich očiach znovu objavil strach. Doteraz ho vnímali ako človeka, ktorý vždy vie, čo robiť. Teraz zistili, že aj on môže padnúť. Dokážem kráčať, povedal. A budem kráčať, kým to bude potrebné. To nie je odpoveď, namietla Katarína. Je to jediná odpoveď, ktorú teraz mám. Pokračovali. Prechod cez polámaný les im zabral takmer 2 hodiny. Keď sa konečne dostali na druhú stranu, začal padať sneh. Najprv jemne, potom hustejšie. Všetky boli vyčerpané a Veronika už nedokázala pokračovať bez opory. Milan našiel pod veľkým vývratom priestor chránený koreňmi. Nebol to skutočný úkryt, ale mohli nad ním natiahnuť deky a vytvoriť provizórnu strechu. S Katarínou odrabali sneh a zo smrekových vetiev pripravili podložku. Oheň sa im podarilo zapáliť až na 3. pokus. Drevo bolo vlhké a dym sa držal pod prikryvkou. Dievčatá kašľali, no teplo plameňov im vracalo cit do prstov. Koľko sme prešli? Spýtala sa Monika. Milan pozrel na mapu. Možno 4 kilometre. Lucia na ňo vytreštila oči. 4? Kráčame celý deň. V hlbokom snehu sa vzdialenosť počíta inak. A horáreň? Ak sme na mieste, kde si myslím, tak 3 alebo 4 kilometre. Ak sme na tom mieste, zopakovala Veronika. Milan mapu zložil. Áno. Lucia sa rozplakala. My tam nikdy nedôjdeme. Monika ju objala. Dôjdeme. Nevieš to. Nie, ale niečo si musíme hovoriť. Milan otvoril čokoládu, ktorú dovtedy chránil ako poslednú rezervu. Rozdelili ju na 6 kúskov. Nikto neprotestoval proti veľkosti porcií. Čokoláda bola tvrdá od mrazu, ale sladkosť v ústach na chvíľu zmenila náladu. Zuzana zavrela oči a povedala, že jej pripomína Vianoce. Lucia sa cez slzy usmiala. Po zotmení sa sneh zmenil na hustú fujavicu. Vietor prenikal pod deky a plameň sa neustále zmenšoval. Spali natlačení na seba. Milan sedel pri okraji úkrytu a chránil oheň vlastným telom. Krátko po polnoci ho zobudila Veronika. Počuješ to? Milan zdvihol hlavu. Najprv počul iba vietor. Potom sa medzi jeho nárazmi ozval vzdialený kovový zvuk. 3 krátke údery, prestávka a ďalšie údery. Čo to je? Zašepkala. Milan vyšiel spod prikryvky. Zvuk prichádzal z doliny. Mohol to byť kovový predmet udierajúci o strom, zvon alebo niekto, kto dával signál. Zobudili ostatné. Všetci stáli v snehu a počúvali. Zvuk sa zopakoval. Záchranári, vydýchla Katarína. Milan si tým nebol istý. Horská služba používala píšťalky, svetlice a rádia, nie pravidelné kovové údery. Mohol to byť zvonec na krku dobytka, no v zime by tu žiadne stádo nebolo. Musíme odpovedať, povedala Lucia. Nemali svetlicu. Milan vzal sekeru a 3-krát udrel jej kovovou časťou o kmeň smreka. Zvuk sa rozlahol lesom. Po krátkej prestávke udrel znovu. Všetci čakali. Z doliny prišla odpoveď. 3 jasné údery. Dievčatá vykríkli od radosti. Monika objala Zuzanu, Lucia sa rozosmiala a Katarína chytila Milana za rameno. Počuli nás. Milan znovu odpovedal. Tentoraz však žiadny zvuk neprišiel. Čakali niekoľko minút. Potom udrel ešte raz. Nič. Možno sa presúvajú k nám, povedala Katarína. Alebo vietor zmenil smer, odpovedal Milan. Musíme ísť za nimi. V noci nikam nejdeme. Veronika vystúpila dopredu. Je to naša posledná nádej. Ak odídu, stratíme ich. V tejto fujavici nevidíš ani najbližší strom. Zvuk prichádzal z dola. A medzi nami môže byť skala, potok alebo zráz. Lucia sa postavila vedľa Veroniky. Nemôžeme zase len čakať. Milan už chcel odpovedať, keď sa z tmy ozvali ďalšie 3 údery. Tentoraz boli slabšie, ale zreteľné. Veronika schmatla palicu. Idem. Milan jej zastúpil cestu. Nie. Tak poď s nami. Pôjdeme za svitania.
Do svitania môžu byť preč. Ak sú to záchranári, budú pokračovať v pátraní. A ak to nie sú záchranári? Milan sa na ňu zahľadel. Práve tá otázka ho znepokojovala. V tejto časti hôr mohli byť lesní robotníci, pytliaci, alebo niekto ukrytý v opustenej stavbe. V roku 1994 boli vzdialené doliny plné miest, o ktorých bežný turista nevedel. Počkáme, zopakoval. Veronika sa vrátila pod prikryvku, no jej pohľad prezrádzal, že rozhodnutie neprijala. Milan zostal pri ohni a počúval tmu. Kovové údery sa už neozvali. Po hodine začal pochybovať, či ich naozaj počuli, alebo len všetci zúfalo túžili počuť ľudský signál. Pred svitaním na chvíľu zadriemal. Keď otvoril oči, miesto vedľa Lucie bolo prázdne. Prudko sa postavil. Veronika tiež chýbala. Pri okraji úkrytu našiel v snehu 2 čerstvé stopy, vedúce dolu medzi stromy. Vedľa ohniska ležal Veronikin batoh. Vzala si iba palicu, kúsok lana a sekeru. Katarína sa zobudila a pochopila, čo sa stalo. Ako dlho sú preč? Milan sa pozrel na stopy, ktoré už začínal zakrývať nový sneh. Neviem. Z doliny sa znovu ozvali 3 kovové údery. Tentoraz oveľa bližšie. Milan si prehodil batoh cez plecia a podal Kataríne mapu. Zostaňte pri ohni. Ak sa do 2 hodín nevrátime, pokračujte podľa potoka na juhovýchod. Kam ideš? Uviazal si lano okolo pása a vykročil do sneženia. Priviesť späť našu poslednú nádej skôr, než nás všetkých pripraví o život. Milan sa pustil po stopách skôr, než Katarína stihla zopakovať svoju otázku. Sneh padal husto a vietor ho tlačil medzi stromy, kde sa krútil v bielých závojoch. Otlačky Veronikinej palice a Luciných topánok boli ešte viditeľné, no ich okraje sa rýchlo rozmazávali. O 10 minút po nich nemuselo zostať nič. Bolesť v rebrách sa pri zostupe zhoršovala. Milan dýchal plítko a každých niekoľko krokov sa muselo prieť o strom. Napriek tomu nezastavoval. Vedel, že dievčatá išli za zvukom bez mapy, bez jedla a takmer bez výstroja. Veronika mala poranený členok, Lucia podliehala panike a obe verili, že pod nimi čaká záchrana. Práve pocit bezpečia býval v horách najnebezpečnejší. Stopy viedli pozdĺž potoka, potom prudko odbočili doprava. Milan si kľakol a odhrnul čerstvý sneh. Našiel miesto, kde sa Veronika pošmykla. Palica vytvorila dlhú rihu a na kôre smreka zostal čerstvý škrabanec. Pod stromom ležala kvapka krvi. Veronika! Zakričal. Odpovedal mu iba vietor. Z doliny sa znovu ozvali 3 kovové údery. Boli jasné a pravidelné. Milan teraz dokázal určiť smer presnejšie. Zvuk prichádzal spoza skalného rebra a vždy z toho istého miesta. Pokračoval rýchlejšie. Les redol a svah sa menil na úzky žľab. Stopy dievčat smerovali priamo doň. Milanovi stuhol žalúdok. Takýto žľab mohol aj pri malom zosuve človeka zabiť. Na okraji žľabu našiel Veronikinu palicu. Bola zlomená. Lucia! Tentoraz začul slabý hlas. Tu sme! Prichádzal z dola. Milan si uviazal lano okolo kmeňa a opatrne zostupoval. Asi po 20 metroch uvidel Luciu. Kľačala pri skalnom výčnelku a oboma rukami držala Veroniku za bundu. Veronika ležala pod ňou, jednou nohou zakliesnená medzi kameňom a kmeňom. Pod telom mala strmý svah, končiaci v tmavej diere, odkiaľ bolo počuť vodu. Nejíbte sa! Zakričal Milan. Neudržím ju! Plakala Lucia. Šmíka sa! Milan si uviazal lano o pás a spustil sa k ním. Sneh pod ním povolil, zosunul sa a bokom narazil do skaly. Zachytil sa koreňa. Veronika zdvihla hlavu. Milan? Som tu. Doplavil sa k ním a prevliekol lano pod Veronikinými ramenami. Lucia mala prsty stuhnuté a tvár mokrú od slz. Keď poviem, pustíš ju a chytíš lano, prikázal. Spadne. Nespadne, lano ju udrží. Ja ju nepustím. Lucia, pozri sa na mňa. Dievča zdvihlo oči. Ak ju budeš držať sama, o chvíľu spadnete obe. Musíš urobiť presne to, čo poviem. Lucia prikývla. Milan napol lano, zaprel nohy a prikázal jej pustiť.
Veronika sa zosunula iba o niekoľko centimetrov. Vykríkla, pretože zakliesnený článok sa vykrútil. Milan odhrabal sneh pri jej nohe. Topánka bola zaseknutá medzi dvoma kameňmi. Nemohol ju vyťahnuť bez toho, aby nohu ešte viac poranil. Rozviazal šnúrky a pokúsil sa vyťahnuť chodidlo z topánky. Bolí to, kričala Veronika. Viem. Prestaň. Ak prestanem, zostaneš tu. Držal jej nohu a uvoľňoval topánku, kým sa chodidlo napokon vyšmyklo. Článok bol opuchnutý a neprirodzene vytočený. Lucia zalapala po dychu. Je zlomený? Pravdepodobne. Veronika si zahryzla do rukáva, aby nekričala. Milan ju priviazal pevnejšie a pomaly ju vytiahol k stabilnejšiemu miestu. Potom pomohol Lucii. Keď boli všetci traja pri strome, zostal niekoľko sekúnd ležať v snehu a snažil sa nadýchnuť. Veronika sa na ňo dívala s vydesenými očami. Prepáč, povedala. Milan neodpovedal. Nie preto, že by jej nechcel odpustiť, ale preto, že nemal dosť dychu. Kovové údery sa ozvali znovu. Teraz boli veľmi blízko. Lucia sa postavila. Musíme ich zavolať. Milan zdvihol ruku. Počúval rytmus. Údery boli nepravidelné, len zdánlivo. Vždy ich vyvolal silnejší náraz vetra. Obišiel skalné rebro a po niekoľkých metroch uvidel starú drevenú konštrukciu. Bola to zrútená lesná lanovka, ktorou kedysi sťahovali drevo do doliny. Na oceľovom lane visel uvoľnený kovový hák. Vietor ho hojdával a hák narážal do stĺpa. 3 údery, prestávka. Ďalšie 3. Neboli tam záchranári. Iba hrdzavé železo, premenené vetrom na falošný hlas nádeje. Lucia prišla za Milanom a pochopila to bez vysvetlenia. Tvár sa jej skrútila. To nie je možné. Je. Niekto nám odpovedal. Vietor zosilnil vždy po našich úderoch, a ak sa rozhýbal. Nie, ja som počula odpoveď. Všetci sme ju chceli počuť. Lucia si sadla do snehu. Takže kvôli tomuto sme skoro zomreli. Milan sa pozrel späť k Veronike. Ležala pod stromom, bledá od bolesti, s nohou, na ktorú už nedokázala stúpiť. Cena ich chyby bola pred nimi viditeľná. Veronika nemohla kráčať, preto Milan z 2 kmeňov, lana, bundy a celty vyrobil sane. Keď ju na ňo ukladali, omdlela. Lucia začala panikáriť. Zomiera? Nie, je v šoku. Milan jej skontroloval puls a prikryl ju dekou, ktorú Lucia stále niesla. Potom vytiahol posledný kúsok čokolády, ktorý si ráno odložil do vrecka a keď Veronika otvorila oči, vložil jej ho do úst. To bola posledná? Spýtala sa slabo. Áno. Nemal si ju dať mne. Teraz ju potrebuješ najviac. Veronike sa po líci skotúlala slza. Možno od bolesti, možno od hanby. Výstup bol horší než zostup. Lucia ťahala sane a Milan ich tlačil. Sneh sa na ne lepil, korene ich zastavovali a Milan sa pre bolesť už nedokázal narovnať. Oddychni si, prosila Lucia. Nemôžeme dlho stáť. Ty odpadneš. Tak ma potom potiahneš tiež. Chcela by to znelo ako žart, no Lucia sa nezasmiala. Po hodine začali ich vlastné stopy miznúť. Sneženie hustlo a vietor ich zavieval. Milan vedel, že ak netrafia k táborisku, Katarína s ostatnými bude musieť rozhodnúť, či ich hľadať alebo pokračovať k horárni. Obe možnosti mohli skončiť tragicky. Vyťahol píšťalku a 3-krát zapískal. Čakal. Žiadna odpoveď. Po ďalších metroch zapískal znovu. Tentoraz sa zhora ozvali 3 slabé tómy. Počuli nás, vykrikla Lucia. Medzi stromami sa objavila Katarína s Monikou a Zuzanou. Po hodine čakania vyrazili po stopách a značili kmene látkou. Katarína uvidela Veroniku na saniach a zbledla. Čo sa stalo? Lucia otvorila ústa, no nedokázala odpovedať. Veronika to urobila za ňu. Moja chyba. Katarína si kľakla k nej. Hnev v jej tvári bojoval so strachom. Prečo si odišla? Myslela som, že sú tam ľudia. Milan povedal, aby sme čakali. Viem. Mohla si zabiť seba aj Luciu. Viem. Katarína sa rozplakala.
Udierala Veroniku dlaňami do ramien, najprv slabo, potom silnejšie. Ty stále musíš všetko urobiť po svojom. Stále. Ani tu si nedokázala raz počúvať. Veronika sa nebránila, len ležala a prijímala každý úder. Milan chytil Katarínu za zápestie. Dosť. Nie je dosť. Kvôli nej sa všetci vrátime späť. Kvôli nej sa nikam nedostaneme. Povedal som dosť. Katarína sa mu vytrhla a otočila sa chrbtom. Lucia stála vedľa saní so sklonenou hlavou. Išla som dobrovoľne, povedala. Nie je to len jej vina. Ty si sa bála aj výjsť pred kolibu, vybuchla Katarína. Ako ťa presvedčila? Nepresviečala ma. Chcela som veriť, že nás niekto našiel. Všetky údery počuli a dúfali v záchranu. Veronika s Luciou iba urobili to, na čo ostatné nemali odvahu. Spoločne vytiahli sane späť k provizornému úkrytu. Oheň zatiaľ takmer vyhasol. Monika ho oživila poslednými suchými vetvami a Milan sa pustil do Veronikinej nohy. Členok bol zlomený alebo vážne vyklbený. Bez rentgenu to nemohol vedieť. Spevnil ho 2 doštičkami, obviazal a nohu uložil vyššie. Veronika pri ošetrovaní ani raz nezakričala. Držala Katarínu za ruku, hoci tá sa na ňu stále nechcela pozrieť. Keď skončili, Milan sa pokúsil postaviť, no zatočila sa mu hlava a klesol na kolená. Katarína mu rozopla bundu. Na pravej strane hrudníka mal veľkú tmavú modrinu. Dýchanie bolo plitké a nepravidelné. Musíš si láhnuť, povedala. Najprv plán. Žiadny plán teraz nebude. Musíme vedieť, čo urobíme ráno. Veronika sa nadvihla na lakťoch. Ja zostanem tu. Nie, povedala Katarína. Na saniach ma cez tie stromy nedostanete, len vás držím. Nenecháme ťa. Musíte. Milan sa oprel o kmeň. Nikto nezostane sám. Tak so mnou zostane jedna, navrhla Veronika. Ostatní pôjdu k horárni. A čo vlky? Spýtala sa Monika. Budeme mať oheň. Nemáme drevo, povedala Zuzana. Milan zavrel oči. Každá možnosť bola zlá. Spolu budú pomalí, rozdelení, zraniteľní a Milan sám cestu možno nevydrží. Ráno vyrobíme lepšie sane, povedal napokon. Použijeme oba batohy a širšie kmene. Pôjdeme všetci. To nezvládneš, namietla Katarína. Nebudem ich ťahať sám. Pozrel na dievčatá. Boli skupinou, v ktorej každý niesol následky rozhodnutí ostatných. V noci sa tlačili pod prikryvkami. Oheň vyhasol ešte pred polnocou. Milan sa triasol horúčkou a chvíľami hovoril zo sna. Veronika pre bolesti nespala. Katarína jej držala ruku, ale nepovedala jej, že odpúšťa. Nad ránom sa Veronika naklonila k Milanovi. Keby som ťa poslúchla, mohli sme byť zajtra v horárni. Milan otvoril oči. Možno. Tak prečo mi nepovieš, že som všetko pokazila? Pretože to už vieš. Nenávidíš ma? Nie. Prečo? Milan sa s námahou nadýchol. Lebo človeka neurčuje jeho najhoršia chyba. Určuje ho to, čo urobí potom. Veronika sa zahľadila do tmy. Prvýkrát od lavíny neodpovedala vzdorom. Keď sa rozvidnelo, sneženie ustalo a medzi stromami sa ukázala modrá obloha. Pre nich však znamenala, že mráz ešte zosilnie. Milan sa postavil s pomocou Kataríny. Lucia už rezala konáre na nové sane. Monika balila deky a Zuzana jednou zdravou rukou uväzovala uzly. Veronika ležala ticho a sledovala ich. Jedna chyba ich pripravila o čas, posledné zásoby, aj Milanove sily. Napriek tomu sa skupina prvýkrát od koliby nehádala. Každý vedel, čo musí urobiť. Cena chyby bola vysoká. Ešte vyššia by však bola cena, keby dovolili, aby ich rozdelila. Mráz prišiel ešte pred svitaním. Po nočnom snežení sa obloha vyčistila a teplota prudko klesla. Sneh pod topánkami už nebol mäkký. Vrzgal ostrým, suchým zvukom a na prikryvkách sa vytvorila tenká vrstva ľadu. Dievčatá sa zobudili stuhnuté, hladné a také unavené, že prvé minúty nedokázali ani hovoriť. Milan nespal takmer vôbec. Horúčka ustúpila, no pri každom nádychu cítil pod rebrami ostrú bolesť. Napriek tomu sa postavil prvý.
Vedel, že jasná obloha im dáva jedinú príležitosť. Ak zostanú pod vývratom ďalšiu noc, bez jedla a suchého dreva, už nemusia mať silu pokračovať. Sane, ktoré vyrobili večer, boli širšie než tie predchádzajúce. Dva mladé smreky spojili priečnými konármi, navrch priviazali rozrezaný batoh a zvyšok celty. Neboli ľahké, ale Veronika na nich ležala stabilnejšie. Zlomenú nohu mala pevne upevnenú medzi doskami a prikrytú všetkým oblečením, ktoré mohli postrádať. Milan rozložil mapu na kolenách. Počasie konečne dovolilo vidieť okolité svahy. Na juhovýchode rozoznal tmavý pás lesa a za ním nižší hrebeň. Ak ich poloha bola správna, za týmto hrebeňom mala viesť stará zvážnica. Tá by ich mohla doviesť k horárni, alebo aspoň k miestu, kadiaľ občas prechádzali lesníci. Koľko je to? Spýtala sa Zuzana. Na mape málo. A v skutočnosti? Milan sa pozrel na sane. Celý deň. Nikto nezastonal. Všetky už pochopili, že sťažovanie nepridá jedlo ani neodhrnie sneh. Katarína s Luciou si uviazali ťažné lano okolo pásov. Milan a Monika mali sane tlačiť zozadu. Zuzana kráčala vpredu s mapou a palicou, pretože poranenou rukou nemohla ťahať. Jej úlohou bolo skúšať sneh a označovať bezpečné miesto. Veronika dostala píšťalku. Ak by sa lano pretrhlo alebo sane začali klzať, mala okamžite signalizovať. Pred odchodom Milan rozdelil posledné dva sucháre. Každý dostal malý kúsok. Vločky už nebolo v čom uvariť, pretože zvyšok vysypali večer do vody a vzniknutú kašu zjedli. Nemali už nejakú rezervu. Keď prídeme k horárni, uvarím vám halušky, povedala Lucia a pokúsila sa usmiať. Ty nevieš variť, pripomenula jej Monika. Naučím sa. Za jeden deň? Potom to sa naučím čokoľvek. Krátky smiech znel v mrazivom lese cudzo, ale na chvíľu ich zahrial viac než oheň. Vyrazili pri prvom svetle. Spočiatku postupovali pomaly, no pravidelne. Sneh mal na povrchu tvrdú kôru, ktorá niekedy sa neudržala, inokedy sa pod nimi prelomila. Keď sa to stalo, všetci museli kopať a dvíhať konštrukciu späť. Veronika sledovala tváre dievčat. Videla, ako sa Kataríne napína lano okolo pásu, ako Lucia pri každom kroku zatína zuby a ako Milan skrýva bolesť. Každý meter, ktorý prešli, bol zaplatený ich silami. Môžem sa skúsiť postaviť, povedala. Nie, odpovedal Milan. Aspoň na zdravej nohe. Ak spadneš, zhoršíš si zranenie. Takto vás zabíjam. Milan zastal pri nej. Nezabíjaš nás. Ťaháme člena skupiny. Keby na saniach ležal niekto iný, tiež by som ho ťahala. Tak si to pamätaj a nechaj nás robiť to isté. Veronika odvrátila tvár. O niekoľko minút začala rukami odhrabávať konáre, ktoré zachytávali sane. Nemohla kráčať, ale mohla pomáhať aspoň takto. Predpoludním prišli k strmému svahu. Museli vystúpiť asi 100 metrov, aby sa dostali cez nízky hrebeň. Na otvorenom snehu bolo vidieť naviaté vlny a hladké plochy. Milan si klakol, vyhlbil malú sondu a prezrel vrstvy. Pod tvrdou kôrou ležal mäkký sneh. Je to nebezpečné? Spýtala sa Katarína. Áno. Máme inú cestu? Milan ukázal doľava. Obchádzka vedie lesom, ale pridá najmenej 3 hodiny. A nevieme, či tam nie je zráz. Lucia sa pozrela na oblohu. Počasie je dobré. Lavína nepotrebuje sneženie, stačí slabá vrstva a zaťaženie. Tak čo urobíme? Milan chvíľu sledoval svah. Potom rozhodol, že sane vytiahnu priamo nahor, ale po jednom vyšliapanom páse. Dievčatá sa nemali pohybovať vedľa seba. Milan pôjde prvý a lano upevní ostromy alebo kosodrevinu. Ostatné budú sane posúvať po krátkych úsekoch. Prvých 20 metrov zvládli bez problémov. Potom sa sneh pod Luciou prelomil a ona zapadla po pás. Sane sa pohli dozadu. Veronika zapískala. Katarína spadla na kolená a zachytila lano. Milan sa vrhol k najbližšiemu stromu a obtočil ho okolo kmeňa. Sane sa zastavili tesne nad Luciou. Nehýb sa! Zakričal. Lucia mala jednu nohu zakliesnenú pod konárom. Monika ju vyhrabala a vytiahla. Bola otrasená, ale nezranená. Už nemôžem, plakala.
Naozaj nemôžem. Katarína jej držala tvár medzi dlaňami. Môžeš, len nie celý kopec naraz. Teraz urobíš 10 krokov, potom ďalších 10. Nemám silu. Ja ti ju požičiam. Lucia sa na ňu pozerala, potom prikývla. Znovu si uviazala lano. Stúpali po úsekoch. 10 krokov, zastavenie, nádych, kontrola snehu. Milanovi sa pred očami objavovali tmavé škvrny. Niekoľkokrát musel predstierať, že skúma terén, hoci v skutočnosti čakal, kým sa mu prestane krútiť hlava. Veronika to spoznala. Vymente Milana, povedala. Nemáme kým, odvetila Monika. Zuzana môže tlačiť jednou rukou. Milan pôjde vpredu bez saní. Zuzana prikývla. Zvládnem to. Milan chcel protestovať, ale Veronika sa na ňo pozrela rovnakým tvrdým pohľadom, akým on predtým zastavoval ju. Ak vedieš skupinu a odpadneš, všetci zostaneme stáť. To si povedala Katarína. Katarína sa na chvíľu usmiala. Povedala. Milan ustúpil. Zuzana sa zaradila k saniam a zdravou rukou sa oprela do zadnej priečky. Milan pokračoval vpredu, skúšal sneh a upevňoval lano. Prvýkrát od začiatku cesty prijal rozhodnutie, ktoré neurobil sám. Tesne pod rebeňom sa ozvalo hlboké prasknutie. Všetci stúhli. Nad nimi sa cez svah rozbehla tenká čiara. Nebola to veľká lavína, len otrhnutá vrstva povrchového snehu. Napriek tomu sa doska pohla a narazila do saní z boku. Katarína s Luciou stratili rovnováhu. Sane sa otočili naprieč svahom. Jedno z lám prasklo. Veronika sa začala šmýkať dolu. Monika sa hodila na zadnú časť saní, no sneh ju strhol spolu s nimi. Zuzana zachytila priečku zdravou rukou a vykríkla od bolesti. Milan držal hlavné lano upevneného kosodrevinu, ale uzol sa začal sťahovať. Pustite sane, kričala Veronika. Inak vás strhnem. Nikto neposlúchol. Pustite ma. Katarína sa plazila k saneam a zachytila zlomené lano. Lucia sa pridala. Milan cítil, ako sa kosodrevina pod silou vytrháva zo snehu. Veronika siahla po úzle pri svojom páse. Chcela sa odviazať. Monika jej chytila ruky. Čo robíš? Keď sa odpojím, zastavíte sa. Spadneš do žľabu. Všetci tam spadneme. Nie. Pusti ma. Monika ju udrala po ruke. Ani náhodou. Milan vytiahol z vrecka nôž, odrezal bočné lano a preniesol váhu na hlavný povraz. Katarína s Luciou sa zapreli do snehu. Zuzana našla pod povrchom koreň a zachytila sa ho. Niekoľko sekúnd sa nič nehýbalo. Potom sa sane zastavili. Milan prikázal, aby ich po centimetroch vytiahli späť. Trvalo takmer 20 minút, kým sa všetci dostali na pevnejšie miesto. Nikto nehovoril. Dievčatá ležali v snehu a lapali po dychu. Veronika mala v rukách stále rozviazaný uzol. Katarína si to všimla. Chcela si sa odpojiť. Keby som to neurobila, strhla by som vás. A čo by bolo s tebou? Veronika sa pozrela dolu. Svah sa končil v hlbokom žlabe medzi skalami. To už by nebolo dôležité. Katarína si kľakla k saniam. Bolo by. Prvýkrát od ich hádky pri suchároch objala Veroniku. Opatrne, aby sa nedotkla zlomenej nohy. Veronika najprv zostala nehybná, potom ju objala tiež. Prepáč, zašepkala. Za všetko. Hnevám sa na teba. Viem. Ale nechcem, aby si zomrela. Ani ja nechcem, aby ste zomreli kvôli mne. Milan ich nechal hovoriť. Skontroloval upevnenie saní a zvyšné lano. Jedno ďalšie takéto poškodenie by už nevydržalo. Na hreben sa dostali krátko popoludní. Pred nimi sa otvoril pohľad do širokej doliny. Medzi stromami bola viditeľná rovná biela čiara. Cesta, vydýchla Monika. Milan si priložil ruku nad oči. Bola to zvážnica. Nevedel, či sa používa, ale viedla správnym smerom. Dievčatá sa rozplakali od úľavy. Horáreň však stále nevideli a k ceste museli zostúpiť ďalší kilometer. Zostup bol pomalší. Sane mali tendenciu predbiehať tých, ktorí ich držali. Milan uviazal lano zozadu a fungoval ako brzda. Pri každom trhnutí mu bolesť vystrelila cez hrudník. Keď konečne dosiahli zvážnicu, slnko už klesalo. Cesta bola zasypaná, ale pod snehom cítili tvrdý podklad.
Na jednej strane našli čerstvo odlomenú vetvičku. O niekoľko metrov ďalej boli v snehu dve rovnobežné ryhy. Stopy auta? Spýtala sa Zuzana. Milan si kľakol. Traktor alebo lesné vozidlo. Nie sú staršie než 2 dní. Nádej ich prinútila pokračovať, hoci už takmer nevládali. Na zvážnici sa sane ťahali ľahšie. Veronika držala lano a pomáhala rukami pri každom menšom stúpaní. Po hodine sa les začal zahaľovať do modrého tieňa. Teplota klesala. Milan vedel, že ak horáreň nenájdu pred úplnou tmou, budú musieť nocovať priamo na ceste. V tom Zuzana zastala. Tam niečo je. Medzi stromami sa objavila strecha. Nebola to horáreň, ale malý drevený prístrešok používaný lesnými robotníkmi. Jedna stena bola otvorená. Vo vnútri však ležala kopa suchého dreva a pod lavicou stará plechová nádoba. Lucia sa rozbehla posledných pár metrov a objala drevený stĺp. Máme drevo. V nádobe našli zápalky, kus soli, zažotnutý balíček cukru a polovicu vrecka jačmenných krúp. Pre sýtých ľudí by to neznamenalo takmer nič, pre nich to bol poklad. Rozložili oheň a uvarili krúpy vo vode zo snehu. Jedlo bolo riedke a bez chuti, ale každý dostal teplý hrnček. Milan sa napil iba pár lyžíc. Žalúdok mu už odmietal prijať viac. Veronika mu podala svoj hrnček. Zjedz zvyšok. Potrebuješ ho. Ty nás musíš doviesť ďalej. A ty sa musíš udržať v teple. Rozdelíme si ho. Milan prijal polovicu. Nebol to rozkaz ani boj o kontrolu. Bola to dohoda. Po jedle si všimol niečo vyrité do jedného zo stĺpov. Šípku a pod ňou 2 písmená označujúce lesný úsek. Poznal túto značku. Horáreň musela byť po zvážnici menej než 2 kilometre. Dievčatá chceli vyraziť okamžite, ale Milan rozhodol, že počkajú do rána. Boli na hranici síl a posledný úsek cesty mohol byť v tme nebezpečný. Tento raz nikto nenamietal. V noci sedeli pri ohni a počúvali vzdialené praskanie stromov. Biele peklo zostalo za stenou lesa, no ešte ich nepustilo. Stále nemali istotu, že je horáreň obývaná. Stopy vozidlá mohli byť staré a cesta mohla končiť pri zamknutej budove. Pred zaspaním Veronika zavolala Katarínu k saniam. Ak sa mi zajtra niečo stane, nenechajte kvôli mne Milana otočiť. Katarína pokrútila hlavou. Zase rozhoduješ za ostatných. Veronika sa slabo usmiala. Asi sa ešte učím. Tak sa nauč toto. Zajtra dojdeme všetci. Milan ich počul, ale nezasiahol. Prvýkrát tomu chcel veriť rovnako ako oni. Ráno ich čakala posledná časť cesty. Na mape to boli iba 2 kilometre. Po všetkom, čím prešli, však vedeli, že v horách môže byť aj posledných 100 metrov dlhších než celý predchádzajúci život. Posledné 2 kilometre začali ešte pred svitaním. Oheň v prístrežku dohorel a v plechovej nádobe zostala len tenká vrstva studených krúp. Milan ich rozdelil medzi dievčatá, sám si vzal iba 2 lyžice. Nikto sa s ním nehádal. Všetky videli, že sa drží na nohách len silou vôle. Obloha bola jasná a sneh sa v prvom svetle trblietal, ako by hory počas noci zabudli na všetko, čo im urobili. Zvážnica klesala mierne, no sane sa aj tak často zachytávali o zamrznuté koľaje. Katarína s Luciou ich ťahali, Monika a Zuzana tlačili. Milan kráčal vpredu a hľadal značky vyrezané do stromov. Veronika ležala ticho. Bolesť v nohe bola tupá a neprestajná, ale už sa nesťažovala. Pri každom zastavení kontrolovala Milana. Jeho tvár bola sivá, pery modrasté a pravú ruku si stále pritláčal k boku. Sadni si na sane ku mne, povedala mu. Potom ich nikto neutiahne. Aspoň na 5 minút. Oddychnem si pri horárni. Nikto nevedel, či to hovorí im alebo sebe. Po necelej hodine Zuzana zbadala medzi stromami plot. Bol takmer celý zavalený snehom, no za ním viedli čerstvé stopy človeka. Dievčatá zrýchlili. Zvážnica sa stočila a pred nimi sa objavila nízka drevená budova so zelenou strechou. Z komína stúpal dym. Lucia prestala ťahať a rozplakala sa. Je tam niekto. Monika sa rozbehla k dverám a začala na ne búchať zdravou rukou aj ramenom. Pomoc! Prosím, otvorte! Dvere sa otvorili a v nich stál starší muž v hrubej košeli,
vlnenom svetri a gumových čižmách. V jednej ruke držal hrnček, v druhej pohrabáč. Niekoľko sekúnd iba nechápavo pozeral na skupinu vyčerpaných ľudí a na Veroniku priviazanú k provizórnym saniam. Preboha, vydýchol. Odkiaľ ste sa tu vzali? Milan urobil krok k nemu. Lavína pri hrebení. Je nás 6. Jedna zlomená noha, jedna poranená ruka. Potrebujeme telefón. Muž odložil pohrabáč. Telefón tu nemám. Vedenie spadlo pred 2 dňami. Ale mám vysielačku v aute. Otočil sa, no Milan ho zachytil za rukáv. Najprv zavolajte horskú službu. Povedzte, že sme všetci živí. Potom sa mu podlomili kolená. Katarína ho zachytila skôr, než udrel hlavou o prach. Milan sa pokúsil postaviť, ale telo ho už neposlúchalo. Starý lesník, ktorý sa predstavil ako pán Bartoš, im pomohol preniesť ho dovnútra. Veroniku položili na širokú lavicu pri peci a ostatné sa zosunuli na podlahu. Milan ležal pri peci so zatvorenými očami. Dýchal krátko a prerušovane. Katarína pri ňom sedela a držala ho za ruku. Prídu? Spýtala sa za každým, keď Bartoš vošiel dnu. Spojil som sa s lesným závodom. Poslali správu do Brezna. Horská služba je na ceste, ale zvážnica je vyššie zavalená. Pôjdu na snežných skútroch, pokiaľ sa dostanú. A vrtuľník? Bartoš sa pozrel von oknom. Ak sa zdvihne vietor, nepristane tu. Čakanie trvalo takmer 2 hodiny. Dievčatám sa zdali dlhšie než celý predchádzajúci deň. Každý zvuk motora ich prinútil vyskočiť. Keď sa konečne z lesa ozvalo vrčanie, Lucia otvorila dvere a vybehla von iba v ponožkách. Po zvážnici prichádzali 2 snežné skútre a za nimi pásové vozidlo horskej služby. Záchranári mali červené vetrovky, prilby a zdravotnícke batohy. Jeden z nich poznal Milana. Hronec, zakričal ešte pri dverách. Ty starý blázon, čo si to zase vyviedol? Milan otvoril oči. Výlet. Záchranár si k nemu klakol. Úsmev mu zmizol, keď uvidel modrinu na hrudníku a skontroloval dýchanie. Možný pneumotorax, kyslík, nosidla, hneď. Všetko sa potom dialo rýchlo. Veronike znehybnili nohu, Zuzane ruku a ostatné zabalili do tepelných prikrývok. Milanovi nasadili kyslíkovú masku. Katarína nechcela pustiť jeho ruku, kým jej záchranár nevysvetlil, že musí mať priestor. Pôjde s nami? Spýtala sa. Pôjde prvý. Prežije? Muž sa na chvíľu odmočal. Urobíme všetko. Tá odpoveď ju vydesila viac než akékoľvek klamstvo. Lucia spoznala svoju matku podľa červeného kabáta. Vyskočila zo sanitky skôr, než zdravotník otvoril dvere a vrhla sa jej do náručia. Monikin otec stal bez pohybu. Potom si dcéru pritisol k hrudi a rozplakal sa. Zuzanina matka jej boskávala vlasy a opakovala, že už ju nikdy nikam nepustí. Katarína videla svojich rodičov, no najprv sa otočila k sanitke, v ktorej ležal Milan. Dvere sa zatvorili a vozidlo odišlo so zapnutou sirénou. Veroniku odviezli do nemocnice v Banskej Bystrici. Zlomenina členka bola komplikovaná a lekári ju operovali ešte v ten večer. Zuzana mala prasknutú kosť v zápestí. Lucia a Monika trpeli podchladením a vyčerpaním. Katarína zostala v nemocnici na pozorovaní, hoci fyzicky bola z nich najmenej zranená. Milanov stav bol vážnejší, než si pripúšťal. Mal 2 zlomené rebrá, poškodenú plúcnu blanu, silné podchladenie a zápal plúc. Prvé 3 dní ležal na jednotke intenzívnej starostlivosti. Lekári dievčatám nedovolili návštevu, sedávali preto na chodbe. Veroniku priviezli na vozíku so sadrou od prstov po koleno. Zuzana mala ruku v závese, Lucia nosila matkin veľký sveter a Monika sa pri každom vzdialenom zvuku vrtuľníka strhla. Katarína chodila k dverám oddelenia každé ráno a pýtala sa na jeho stav. Na 4. deň im lekár povedal, že Milan dýcha bez prístroja. Nikto nekričal. Všetky sa iba objali a dlho plakali. Keď ich napokon pustili k nemu, vyzeral menší, než si ho pamätali z Vôr. Ležal medzi bielými vankúšmi, prešedivené vlasy mal uhladené a na ruke infúziu. Keď otvoril oči, Veronika zastavila vozík pri posteli. Prišli sme všetky, povedala. Milan sa slabo usmial. To bol plán.
Lucia sa rozplakala ako prvá. Mysleli sme, že zomrieš. A ja som mal chvíľami podobný názor. Katarína ho pokarhala pohľadom, no úsmev nedokázala skryť. Veronika položila na posteľ píšťalku, ktorú mala počas poslednej cesty. Toto je tvoje. Nechaj si ju. Nechcem ju už nikdy potrebovať. Práve preto by si ju mala mať. Chvíľu močala. Bola to moja vina. Keby som neodišla za tým zvukom, neublížil by si ešte viac a ostatné by nemuseli riskovať. Milan sa nadýchol opatrne. Tvoje rozhodnutie bolo zlé. Veronika sklopila oči. Ale potom si chcela odviazať sane, aby si zachránila ostatné. Aj to bolo tvoje rozhodnutie. Človek nie je iba súčet svojich chýb. To neznamená, že sa nič nestalo. Nie. Znamená to, že s tým môžeš niečo urobiť. Tá veta sa jej vrátila ešte mnohokrát. Nasledovalo vyšetrovanie. Milan musel opakovane vysvetľovať každé rozhodnutie. Priznal, že počasie podcenil a že mal výlet zrušiť už pri Čertovici. Lavína sa síce spustila po nečakanej zmene vetra, no zodpovednosť za skupinu niesol on. Mohol som ich otočiť skôr, povedal komisii. To je fakt, s ktorým budem žiť. Dievčatá vypovedali jednotne. Povedali, že Milan ich po lavíne našiel, ošetril, doviedol ku kolibe, delil sa o jedlo a nikdy nikoho neopustil. Veronika pred komisiou priznala aj svoj útek za kovovým zvukom. Ak hľadáte človeka, ktorý urobil najnebezpečnejšie rozhodnutie, bola som to ja, povedala. Ale keby Milan neprišiel, nebola by som tu. Dievčatá sa po nemocnici pokúsili vrátiť k bežnému životu. Zistili však, že návrat domov nie je návratom do času pred lavínou. Veronika absolvovala 2 operácie a dlhú rehabilitáciu. Najprv nenávidela barle, potom vozík a napokon vlastné telo, ktoré ju neposlúchalo. Keď urobila prvé samostatné kroky, neoslavovala. Sadla si na lavičku pred nemocnicou a plakala, pretože si spomenula na všetkých, ktorí ju ťahali cez sneh. Na jar navštívili Milana v jeho dome pri Brezne. Priniesli koláč, novú mapu nízkych Tatier a rám s fotografiou, ktorú urobili ráno pred výletom. Na obrázku stálo 5 usmiatých dievčat pri starej Škodovke a Milan vedľa nich kontroloval batohy. Vyzeráme ako cudzí ľudia, povedala Lucia. Milan si fotografiu dlho prezeral. Aj sme boli. Mrzí ťa, že si nás vtedy vzal? Spýtala sa Zuzana. Mrzí ma, že som vás neotočil. To nie je to isté. Veronika pristúpila k oknu. Za domom sa na vzdialených vrcholoch ešte držal sneh. Ja sa tam raz vrátim. Katarína sa na ňu pozrela. Po tom všetkom? Nie na ten svah. Do hôr. Ale tento raz budem vedieť, že nemusia nič dokazovať mne a ja nemusím nič dokazovať im. Milan prikývol. Bola to najrozumnejšia veta, akú od nej počul. O rok neskôr sa stretli pri malej kaplnke neďaleko miesta, kde začínala ich pôvodná trasa. Nebol február, ale teplý september. Les voňal ihličím a mokrou pôdou. Veronika ešte mierne krývala, Zuzana mala na zápesti jazvu a Milan sa pri prúčom výstupe zadýchal. Nevydali sa na hrebeň. Prešli iba krátky, bezpečný chodník v vyhliadke. Tam položili pod strom malú tabuľku s dátumom lavíny a vetou, na ktorej sa zhodli všetci 6. Nebola venovaná hrdinstvu ani víťazstvu nad horami. Stálo na nej, že nikto neprežije sám. Potom si sadli do trávy a vytiahli jedlo. Chlieb, syr, jablka, čokoládu a termosku s čajom. Lucia rozdelila čokoládu na 6 dielov. Chvíľu ich porovnávala, potom sa rozosmiala a jeden z väčších podala Milanovi. Tento raz bez hádky. Ten tvoj je väčší, povedal. Všetci sa rozosmiali. Bol to prvý smiech, v ktorom už nebolo napätie ani strach. Milan sa pozrel na vrchy. Hory zostávali rovnaké. Krásne, ľahostajné a nebezpečné. Neospravedlnili sa im a nič im neslúbili. Zmenili sa iba ľuďať, ktorí sa z nich vrátili. Výlet, ktorý sa nemal skončiť, sa napokon skončil. Nie však v deň, keď ich našla horská služba. Končil sa pomaly. V nemocničných izbách, v nočných morách, pri prvých krokoch bez barlí a v každom rozhovore, v ktorom si dokázali odpustiť. Niektoré rany zostali viditeľné.
Iné poznali iba oni. Ale všetkých 6 sa vrátilo domov. A od tej chvíle už presne vedeli, akú cenu má obyčajné teplo, kúsok chleba, ľudská dôvera a ruka, ktorá sa v najhoršej chvíli rozhodne nepustiť.